Naše povolanie je jedno z najnáročnejších. Sme dlhodobo vyčerpaní, hrozí nám vyhorenie a častokrát sú nad nami hrozby sťažností. Jedna z vecí, ktorá nám môže krásne pomôcť, sú práve komunikačné zručnosti a efektívna komunikácia s pacientom. Môžem povedať, že zdravotníctvo ako také je výrazne poddimenzované, čo sa týka komunikačných zručností. A práve toto je dôvod, kvôli ktorému sme pripravili blog o efektívnej komunikácii. Budem ho robiť ja, volám sa Zuzana Pitoňáková a moja kolegyňa tandemová, psychoterapeutka Mária Andrášiová, ktorá sa roky venuje vzdelávaniu lekárov práve v oblasti komunikačných zručností. Takže ste vrelo vítaní a pozývame vás na jednu prednášku a jeden workshop o efektívnej komunikácii. Tešíme sa na vás.